Je tu ďalší diel série Google tabulky s Yetim. V dnešnom dieli sa budem venovať skratke F4. Táto skratka premieňa relatívnu adresu na absolútnu adresu, tak do kolečka. Musíme si však najskôr povedať, čo vôbec tá relatívna a absolútna adresa je. Máme problém, že chceme si vytvoriť v Google tabulkách taký program, ktorý nám bude ščítovať dve čísla. To znamená, ščíta nám číslo v bunke A1 s číslom v bunke B1. A to tak, že keď tie čísla zmením, tak sa zmení aj výsledok. Nepomôže to, že tu dám natvrdo výsledok 2, pretože keď zmením toto číslo v bunke A1, tak stále to zostáva dvojka. My to chceme, aby sa to chovalo reaktívne, aby sa to chovalo inteligentne, aby to reagovalo na zmeny. Takže dvojka nám nepomôže, to je pevný výsledok. Dáme rovná sa. Všetky vzorce, všetky funkcie začínajú v tabulkách pomocou rovná sa. Ak chceme ščítať bunku A1, napíšem A1, veľké písmená, bez medzery, plus, tam nemusí byť medzera, a vyskúšame, či to zoberie malé písmeno, B1. Zoberie, ale ja budem používať všade veľké písmena. A tá medzera, to by dala chybu. Vidíte, chyba. Takže tam musí byť to dokopy. A1, B1. Tabulky nám to označujú aj farebne. Vidíme, že A1 je oranžová farba a tá aktívna bunka je ešte aj zvýraznená tak, že je vyplnená. A1 plus B1, dám Enter. No a teraz, keď zmením hodnotu v bunke B1 na 10, tak vidíme, že to reaguje. Ukážeme si ešte ďalší súčet. Teraz to urobíme trochu inak. Môžeme si to nakopírovať. Dám si to už aj na viacej riadkov. Budem to používať. A teraz začneme rovnako. Rovná sa. Ale nebudem písať bunku ručne. Stačí kliknúť A2 plus B2. A máme opäť desiatku. No a predstavte si, že by týchto riadkov bolo viacej, dajme tomu 500, a všetky by ste chceli takto ščítať. Vy keď niečo opakujete, oplatí aj v programovaní, platí to aj v tabulkách, tak je to znak toho, že sa to dá urobiť nejako jednoduchšie. No a to jednoduchšie bude v tom, že použijeme už známy spôsob ťahania toho štvorčeka. Môžem tento vzorec aj výsledkom zmazať. Opäť ten modrý štvorček potiahneme nadol a máme všade výsledky. Si môžete overiť, že sú správne. 2 plus 4 je 6, 3 plus 5 je 8 a je to aj reaktívne. Dám sem 20 a funguje to. Ako mohli tabulky vedieť, že čo vlastne chcem urobiť? Je to vďaka tej relatívnej adrese. Čo to znamená relatívna adresa? Je to adresa, ktorá sa určuje vzhľadom k niečomu. A to niečo je to, čo je momentálne aktívne, kde máme nejaký vzorec. A si to môžete hovoriť tak, že nie ščitujeme bunky A1, B1, ale ščitujeme bunku, ktorá sa nachádza o 3 polička doľava, čiže A1, s bunkou, ktorá sa nachádza o 2 polička doľava, čiže B1. Samozrejme, takto platí aj vo všetkých ostatných riadkoch. Ščitujeme bunku, ktorá sa nachádza o 3 polička doľava, s bunkou, ktorá sa nachádza o 2 polička doľava. No a toto samozrejme chápe aj ten program Google tabulky a preto správne vytvorí vzorce aj pre riadok 3 a pre riadok 4. Povedzte si v duchu, aký bude vzorec pre riadok 3, keď kliknem na osmičku. A3 plus B3, pretože najskôr si nájde bunku, ktorá sa nachádza o 3 polička doľava a ščítajú s bunkou, ktorá sa nachádza o 2 polička doľava. Tomuto sa hovorí relatívna adresa. Adresa vzhľadom k niečomu. A to niečo
je miesto, kde je ten vzorec. Samozrejme to funguje hoci ktorými smermi. Môžeme si urobiť taký šialený príklad, že budeme chcieť šitovať tieto dve bunky zo šikma. Tak tuto chceme mať 9. Takže dáme vzorec, už vieme, že vzorec začína, rovná sa 3. Nemusíme toto dokonca šitovať, to platí aj pre odšitovanie, násobenie, delenie. Násobenie je znak hviezdičky krát táto bunka. 6×3 = 18. Je to reaktívne, keď tu dáme 30, máme 180. No a teraz môžeme ten vzorec nakopírovať smerom nadol. Zatiaľ sú výsledky 0, pretože keď je bunka prázdna, to sa prekonventuje, premení na číslo 0. Takže 0×0 je 0. Dáme sem nejaké číslo 2, tu dáme 5, 2×5 je 10. No a aké sú teraz tie vzorce? Tak typnite si, alebo povedzte, aký bude vzorec, keď kliknem do tejto bunky I7. G5, čiže ideme tento raz dve polička doľava šikmo a potom jedno poličko doľava šikmo. To je tá reaktivita. Čo platí pre prvý vzorec, to bude platiť aj pre druhý a aj pre tretí. Dáme si tam nejaké čísla, 3×1, čo bude 3. A tiež si môžete povedať, aký bude vzorec, keď kliknem do bunky I8. Dve polička doľava, šikmo nahor, krát jedno poličko, šikmo nahor. Stále to isté. Už by ste mohli pochopiť, čo to znamená relatívna adresa. A teraz, čo je to absolútna? Absolútna adresa znamená, že sa niečo nemení. Nemení sa stĺpec, nemení sa riadok, alebo nemení sa ani stĺpec, ani riadok. Keď sa vrátime k tej prvej tabulke, tak keď si pozrieme tie vzorce A1, A2, A3, A4, to znamená, nemení sa tam Ačko. A nemení sa ani Bčko. B1, B2, B3, B4. Keď sa niečo nemení, je to absolútne. Takže by sme mohli ten čisto relatívny vzorec premeniť na čiastočne relatívny. A to sa označuje v tabulkách znakom dolar. Dolar to je preto, lebo Excel aj Google tabulky sú americký program, tak si dali takú reklamu. Na Windows môžete dolár napísať stlačením pravého tlačítka Alt, to je dôležité, pravého tlačítka Alt a klávesi, kde je písmeno vo. Na Macu stlačím Alt alebo Option a štvorku. Takže takto by ten vzorec vyzeral. No a teraz nakopírujem ten vzorec nahor. A keď sa pozriem, všade máme dolár, ale všetko funguje tak, ako má aj po zmene. 6+5, 11. Môžeme pridať znak toho dolára aj pred Bčko, pretože ani ten slepec B sa nemení. Takže takto a nakopírujeme to smerom nadol, potiahnutím toho štvorčeka. Stále všetko funguje. 5+5 je 10. No ale toto sú také zbytočné úpravy. Úplne logické bolo ponechať tie relatívne adresy v prvom riadku A1+B1. Je to kvôli tomu, aby sme to dostali k tej hlavnej absolútnej adrese, keď je dolár aj pred riadkom, čiže pred tým číslom. Čísla nám určujú riadky, aj pred písmenom. Písmena nám určujú stĺpce. No a to môže byť užitočné v tom prípade, keď napríklad nechcem sčítovať 10+10, 6+5, ale chcem tieto čísla vždy sčítať s týmto číslom, čo je v rohu. Tak keď toto vyhodím, tak
zatiaľ nám to nefunguje, či to ščituje relatívne. Táto bunka s touto, táto s touto, táto s touto. A my chceme, aby to vždy ščitovalo s desiatkou. No a tu nám pomôže tá absolútna relatívna adresa. Zmením to späť na tú pôvodnú relatívnu A1 plus B1. Tak. No a teraz využijeme tú skratku, aby sme nemuseli sami písať tie doláre, keď som v tom vzorci a teraz stlačím F4, tak sa nám to bude postupne meniť. A ja chcem zmeniť to A1, aby to bola stála jednotka. Aby sa to nepohlo, aby v každom vzorci bolo A1. Aby bol pevný aj slepec Ačko, aj pevný riadok jednotka. Ak hráte šach, tak tá notácia by vám nemala robiť problémy. Poličko A1. Takže stlačím F4 a máme tam hneď dolár aj pred Ačkom, aj pred jednotkom. My sme ako keby tú bunku uzamkli. V každom vzorci bude bunka A1. Nič iné A1, A1. Tá druhá časť sa bude samozrejme meniť. Keď znova stlačím F4, to nie sú dve klávesy, to je klávesa s označením F4, je to v hornom rade. Teraz nám jeden dolár ubudol, dolár sa posunul pri Ačko a takto to beha do kolečka. Relatívna adresa, absolútna adresa, čiastočne absolútna, čiastočne absolútna. My chceme úplnú absolútnu, takúto chceme. Toto sa bude meniť, ale vždy tam bude tá desiatka. Dáme to teraz nakopírovať a vidíme, že už tu funguje. 5 plus 10 je 15. Keď si pozrieme vzorec, toto sa zmenilo, ale stále tam zostáva A1. A1, A1. Že je to reaktívne, si ukážeme tak, že sem dáme stovku a funguje to. Končím túto lekciu, kde sme sa oboznámili s tým, čo to znamená relatívna adresa, absolútna adresa a so skratkou F4.